som skončil výšku v Žiline, tak som prišiel za jedným priateľom a som mu hovoril, že tak ako že bolo treba, že doteraz som dostával, už pol roka robím, ešte nejaký čas budem, že asi by bolo treba niečo aj vrátiť, ale že neviem ako. A on sa spýtal, že či myslím aj na nejakú takú rozvojovú pomoc, že vráti to tým, ktorí nemôžu čakať, alebo že tam nie je veľa ľudí, ktorí by im to nejakým spôsobom vrátili to, čo som ja dostal niekde. Tým, že som technik a rádiotechnik, tak ako pozitívne zareagoval jeden človek, ktorý mal na starosti nejaké takéto aktivity v Ekvádore a napísal prvý mail veľmi krátky. Už dávno sme tu potrebovali rádiotechnika, čo to dá dokopy. Tak do nejakého pol roka od prvého kontaktu som viac menej už letel tam a strávil som tam zhruba 2 roky. Keď som tam prišiel, tak jednoducho som sa začal učiť jazyk tak vážnejšie na Slovensku. To fakt, keď som tam prišiel, som zistil, že viem 10 slov povedať. Takže každý deň som sa ráno tak hodinku venoval jazyku a tam to ide potom už milovými skokmi. Človek ma predstavili ako technika, zrazu všetci mi začali nosiť veci alebo ukazovať a niekam volať, že toto hento nefunguje, tak som zo začiatku opravoval aj také veci, čo som predtým v živote netušil, že niečo také môže existovať, takže tam pomáhal rozširovať pokrytie FM rádia a nejaké opravy VKV vysielačov pre vyučovanie v pralese. Takže hodne času som venoval aj tej IT technike a tomu nasadzovaniu potom do škôl a produkcia do tých laboratórií, software španielsky a tak ďalej. Ako sa rozširovala cesta, letiska a tak ďalej, bolo viac a viac učiteľov, tak už pre deti sú školy aj priamo v tých centrách. Čiže pre deti je to viac menej len šlapanie 2-3 hodinky pralesom sami akože do toho centra, do tej školy, lebo oni nežijú nejak extra v dedinách. Oni sú roztratení prakticky po pralese. Jeden domček 2 hodiny, ďalší 2 hodiny a tak ďalej. Ono v podstate tie vlákna, ktoré tu sú vyrobené, sú vyťahané z rôznych rastlín, skombinované nejakým spôsobom s bavlnou, ušúlané a vyrobiť takýto náramok, to je akože pre nich spústa hodín. Vyrobiť si látku, z ktorej urobia e-typy, to je niečo ako sukňa miesto nohavíc pre chlapov, pre ženy nejaké šaty. To sú kvantá hodín a dní, kým to vyrobia. Čínske tričko stojí $1 alebo 2, takže pre nich celá aj akože tým, že sa to dovezie všetko, obchod im zľahčuje život. Stykom s vonkajšou kultúrou sú konfrontovaní s tým mať vedomosti, vedieť čítať, písať, vedieť po španielsky, nielen tú svoju reč, takže je to taký normálny, keď nechceme robiť proste rezerváciu pre Indiánov, je to taký normálny, jak by som povedal, normálna cesta toho vývoja toho národa. Veľmi sa parádia, muži hlavne muži, ženy bývajú dosť ako jemnejšie, decentnejšie, akože oblečené. Tam oni dokážu sa veľmi vyparádiť, ako ísť len preto, že idú v nedeľu na prechádzku do mesta, tak sa náhodia biela košela, neviem čo, ja som si dal tričko, kraťasy, hasla fajka alebo rifle, oni sa teda obrovskú peňaženku koženú, neviem, kde to zobral, ale proste nič v nej nemal, alebo si vypýtal proste 50 centov a to si do nej vložil, alebo čo, ale také smiešne, dosť im záleží na tom vonkajšku a v tom pralese je to pre nás také čarovné, také indiánske, také. Jednoducho mnoho vecí, s ktorými sme tu bežne denne nespokojní, človeka ako po návrate domov irituje, že ľudia sú s tým nespokojní, že čo by ste za to dali ako tam a čo by dali tí ľudia akože za to, čo máme my. Mne to dalo veľa a hlavne teda sa snažím, keď sa dá, priložiť ruku k dielu. Ako jasne, potom som bol po pár rokoch zase oslovený
jednoducho ísť do Afriky a som to jednoducho zobral prakticky a na prípravu som mal len čas, ktorý bolo potrebné na vybavenie víz. No ešte dobre, že to v Afrike tak dlho trvá, ale